To je radosť. Vyzerá to, že čoskoro by to mohlo byť hotové. Malý krok pre ľudstvo, veľký krok pre Luky Hocek. Do pergóliovej! Nech sa páči. Strašne sme šťastní! Koniec! Vítam vás pri druhej etape zasklenia zimnej záhrady. Dnes sme opäť u Ksenky a Lukáša, pre ktorých sme si pripravili grilovačku, také malé prekvapenie. No a poďte sa s nami pozrieť, ako to bude celé prebiehať. No a ako vidíte, máme tu pripravený grilík, no ale sám ho asi neodnesiem, čiže zase potrebujeme pomoc. Lukáš! Mám prázdny žalúdok. Kde je ten grill? Sám ho beriem. Ty kokos, 2 hamburgery za to musím dostať minimálne. Poď Mačiška, poďka. Mačka, odchod. Už som jej objednala aj domček na zimu, taký termoizolačný. Nech nová zimná záhrada doslúži. Pozdravíčko na našu novú zimnú záhradu, aby sa nám prebývalo. Na zdraví. Ďakujeme veľmi pekne. Po roku o 3 mesiacoch jeden deň si takto zaslúžime. Že to nerobíme my. V podstate už druhý, lebo Glendea robila v prvej fáze pergolu a teraz zasklieva zimnú záhradu, takže 2 dni voľna. Ďakujeme Glendea. Ďakujeme. Kokos, tak toto je akože riadny náklad. Ďakujem. Kokos! Nechceš tu ostať akože natrvalo? Hodnotím to skvelé zatiaľ, akože chlapi makajú, začína sa to tu rysovať a je to brutálne inak. Veľmi som sa tešil na tento priestor spoločenský, ale keď teraz pozerám k tej výrivke, tak je to akože veľmi pekné. Už si trošku predstavujem, ako tam je výrivka, tam sedím a teším sa. Vyzerá to super, už sú skoro všetky, ak nie všetky sklá. Takže vyzerá to, že čoskoro by to mohlo byť hotové. Strašne sme šťastní! Je koniec! Tak priatelia, blížime sa do cieľa. Ako vidíte, za nami už pomaly finišujeme. No a zimná záhrada je už zasklená, čiže už len doľaďujeme detailíky. No a chcel by som sa rovno opýtať majiteľov, že ako ste spokojní Veľmi! prácami. Nepredbiehaj. Ešte nevieš, čo sa ťa chcem opýtať a už hovoríš. Nie, super, akože ja normálne, že kúkam, že fakt, že za jeden deň sa to reálne, že zaskli. Trošku som taká, no, že keď kúknem dozadu a vidím tú krásnu bielu zimnú záhradu a pred ňou vidím ten rozbombardovaný dvor, že trošku mi to zatiaľ nesedí, ale to všetko sa na budúci rok doladí, takže a teším sa, že proste už je to skoro hotové. Tak ako Ksenka hovorí, dvor je rozbombardovaný, ale sú to procesy. Teraz vážne zimná záhrada vyzerá skvelo. Pekne sa nám odselektoval ten priestor, že máme tu časť, kde bude výrivka a máme tu spoločenskú časť. Vyzerá to brutálne, ten veľký priestor sa rozdielil na 2 časti A už sa tam inak montujú aj LED pasy, takže budeme mať aj osvietlenie. Budeme mať aj osvietlenie, pomaličky sa to všetko finišuje. Som proste v eufórii, lebo strašne sa mi to páči. Ono nám to brutálne zväčšilo priestor. Z domčeka sa stal 2-krát taký domček a máme 2-krát taký využiteľný priestor, kde môžeme tráviť čas a užívať si voľné chvíle v prírode. Takže ja nemám čo viac dodať. Ďakujeme veľmi pekne Glendei, lebo chalani to zmákli, že brutálne za 2 dní. A ešte nám aj dali najesť dnes. Ešte dnes sme mali aj, ty vole, zadarmo hamburger. Nie, výborný bol fakt. Takže super, akože bolo tu veľa firiem, boli tu skvelé firmy a myslím si, že Glendea patrí medzi jednu, ktorou sme maximálne spokojní, takže ďakujeme veľmi pekne.